príhovory alebo recitácie, ktoré ste vy nám dve predniesli, tak som si tak uvedomil, aké je to vzácne, keď si môžeme uvedomiť skutočnú, a keď som si vlastne potom spomenul na túto správu, čo ste podelili, že ako vám je smutne, na čo sa zviedla ako Veľká noc, tie vajíčka a tie zajačiky, tak vlastne pri počúvaní som sa tak zamyslel zhlboka, že keľko som vďačný za to, že môžeme naozaj poznať túto skutočnosť aj Veľkej noci a že môžeme poznať, čo je to, čo nám Slovo Božie aj dnes hovorí, čo je to, ktorá je to zvesť, ktorá nám aj dnes zaznieva. V dnešný deň len jedna vec je dôležitá a to je zmŕtvychvstanie Pána Ježiša Krista. Ak čokoľvek by sa len priblížilo tomu, tejto zvesti, alebo čokoľvek by sme iné položili, že by bolo blízu v tom význame, tak sme nepochopili, o čom je zmŕtvychvstanie Pána Ježiša Krista, o čom je vlastne dnešný deň. Ja som aj pred niekoľkými dňami počul, alebo teda prečítal som na internete, kde naozaj šakovo môžeme počuť aj vidieť. Našiel som jeden taký veľkonočný pozdrav a on znel takto. Požehnané veľkonočné sviatky vám prajeme, dobre začalo, a dievčatám veľa vody a chlapcom veľa peňazí. A potom moje srdce kleslo, keď som prečítal tieto slova, lebo som si uvedomil, že o tom to nie je Veľká noc. Zvesť Veľkej noci je o tom, tak ako to aj zaznelo v týchto básniach, ktoré sme počuli, aj ktoré v piesniach zazneli. Posolstvo Veľkej noci je v tom, že Pán Ježiš vstal z mŕtvych. A toto je zvesť, ktorá je častokrát ťažko priateľná, lebo my nepotrebujeme spasiteľa. Človek, alebo tak si človek myslí, ja nepotrebujem nikoho, aby ma zachránil, aby ma vyslobodil, ale ja môžem všetko sám. A chceme, aby nám boli odpustené hriechy, a chceme, aby sme boli očistení, je len jedno miesto, na ktoré môžeme prísť. A to je u Pánovi Ježišovi Kristovi. A on otvára svoju náruč a nás pozýva, aby sme k nemu prišli a že by sme sa jemu odovzdali, aby sme jemu dôverovali, aby sme jeho následovali, lebo v ňom je život. A naozaj, ako je to vzácne, že my sme mohli spoznať tieto slova, že sme mohli spoznať túto skutočnosť a že môžeme na základe tej skutočnosti aj žiť. Slovo, nad ktorým by som chcel, aby sme sa dnes spoločne zamysleli, nám prichádza z 1. listu Korinťanom, z 15. kapitoly. Prečítame si 1. až 11. verš. 1. list Korinským, z 15. kapitoly prečítame od 1. verša. Tu nám Slovo Božie takto vraví. Bratia, pripomínam vám evanjelium, ktoré som vám ohlasoval, ktoré ste prijali, v ktorom zotrvávate a skrze ktoré ste aj spasení. Ak ho zachovávate tak, ako som vám ho ohlasoval. Iba že by ste boli nadarmo uverili. Lebo predovšetkým som vám odovzdal, čo som aj sám prijal, že podľa písem Kristus zomrel za naše hriechy, že bol pochovaný a tretieho dňa vzkriesený podľa písem. A že sa zjavil Kéfasovi a potom 12. Potom sa zjavil naraz viac ako 500 bratom, z ktorých väčšina doteraz žije. Niektorí však pomreli. Potom sa zjavil Jakubovi a ďalej všetkým apoštolom. Nakoniec zo všetkých, ako nedochvodčaťu, sa zjavil aj mne. Veď ja som najmenší z apoštolov, ba nie som hoden volať sa apoštolom, pretože som prenasledoval Božiu cirkev. Ale z Božej milosti som to, čo som. A jeho milosť nebola vo mne márna. Veď som sa namáhal viac ako oni všetci, vlastne ani nie ja, ale Božia milosť, ktorá je so mnou. Preto či už ja, alebo oni, tak hlásame a tak ste uverili. Toľko prečítané zo slova Božieho. Apoštol Pavel začína tento oddiel nie nejakým svojim vlastným mudrovaním, ale jednoducho hovorí, spomente si na evanjelium, ktoré sme vám ohlásili. Evanjelium, ktoré ste počuli, ktoré vám bolo odovzdané. Lebo chcel poukázať tým, že to evanjelium nebolo niečo, čo apoštol Pavel vymyslel, alebo niekto, ktorý bol pred ním, že nie on si to vymyslel, nie je to niečo, na čo on sám prišiel,
ale je to evanjelium, ktoré aj on sám najprv prijal a teraz ho odovzdáva ďalej. Toto on činil, kdekoľvek sa nachádzal, apoštol Pavel, ako cestoval, on ako navštivoval mesta, tak robil presne toto. To evanjelium, ktoré prijal, tá radosná správa, lebo evanjelium znamená radosná zvesť. Súčasťou tej radosnej zvesti je to aj ako, čo on hovorí, že stredobodom je zvesť o smrti aj vzkriesení Pána Ježiša Krista. A prečo je práve toto radosná správa, keď sme si aj v piatok povedali, že predstavuje kríž predstavuje najsmutnejší deň v kresťanstve, kedy si spomíname na umučenie a na smrť Pána Ježiša Krista. Je to pravda, ale zároveň sme si uvedomili, alebo uvedomujeme si, že tam nebola bodka položená, že tým sa všetko skončilo, ale Boh akoby dal takú čiarku a ten príbeh pokračuje ďalej, pokračuje v nedeľné ráno, kedy Pán Ježiš vstal z mŕtvych. A vstal z mŕtvych preto, že by zachránil človeka. A apoštol Pavel teda túto zvesť, ktorú počul, on odovzdáva ďalej a ukazuje ľuďom, počujte, alebo spomeňte si na toto, čo ste už čítali. A takto, keď rozmýšľame, že tak naozaj to muselo byť veľmi také zrušujúce poznať niekoho, kto stretol Ježiša po jeho zmŕtvych staní. Lebo čítame, že sa začína vymenovať, komu všetkému sa zjavil Ježiš a medzi ostatným hovorí, že naraz sa zjavil viac ako 500 bratom, z ktorých mnohí ešte stále žijú, aj keď nie všetci. To muselo byť zaujímavé sa stretnúť s niektorým z tých ľudí a rozprávať sa, ako to bolo, keď videli Ježiša. My by sme si možno priali, aby tak ako toto stretnutie s jeho učeníkmi, ako prešlo, máme to zapísané v evanjeliách, a boli by sme si možno priali, aby sme videli, ako to vyzeralo ešte s tými ďalšími ľuďmi. Či boli medzi nimi taktiež takí, ktorí neverili tej zvesti, ktorú už predtým počuli, že Pán stal a keď ho videli, tak vtedy uverili. Alebo boli aj takí medzi nimi, ktorí boli absolútne presvedčení, aj neochvejní od samej chvíli, keď aj počuli zvesť o tom, že bol ukrižovaný. Že vedeli, že Pán aj vstane tak, ako to aj zasľúbil. Bo čítame, že tieto ženy, ktoré boli prví svedkovia, ktorí prišli k hrobu, tak oni boli v rozpakoch, keď prišli k hrobu a anjel im pripomenul na to zasľúbenie Pána Ježiša Krista. A vtedy oni ocítili úľavu. A teraz aj apoštol Pavel na podobný spôsob pripomína veriacím v Korinte o tejto skutočnosti, že Pán Ježiš vstal z mŕtvych a že toto evanjelium, ktoré aj sami už počuli, o ktorom už vedeli, že je to evanjelium, ktoré sa nemení, ktoré zostáva, ktoré pretrváva a ktoré vlastne pretrváva až do dnes. Na aký spôsob to fungovalo s tými mužmi, z tých 500, ktorí videli Ježiša, nevieme presne, či išli od mesta do mesta, z domu do domu a hlásali túto zvesť. Ježiš žije, hrob je prázdny, Ježiš porazil smrť, alebo možno sa skrývali, alebo hneď ako začali rozprávať, začali prenasledovať a vyháňať z domu, som si istý, že bolo od všetkého z toho. A mnohí tí, ktorí hlásali evanjelium Pána Ježiša Krista, boli aj zabití, lebo hovorili veci, ktoré veľrada považovala za nebezpečné. Veď čítame o tom v knihe Skutkov apoštolov, ako si predvolali pred sebou apoštolov a dali zbiť ich, že kážu a rozprávajú a uzdravujú v mene Ježiša. Také ťažké veci sa diali nielen s Ježišom, ale aj so všetkými jeho následovníkmi. Ten začiatok bol veľmi, veľmi namáhavý. Ale to, čo bolo zvláštne, je, že Pán Ježiš sa zjavuje týmto ľuďom osobne, ako by ich uistil, ja som naozaj živý. A neverte komukoľvek, ktorý by toto popieral, ktorý by tvrdil, že niečo iné sa stalo, že ukradli moje telo, alebo že na akýkoľvek iný spôsob chcú podvádzať, neverte im, ja som živý. A verím, že tak ako aj Tomášovi povedal, buď veriaci, nebuď neveriaci, ja verím, že boli tam aj ďalší ľudia, ktorí musel tieto isté slova povedať. A apoštol Pavel, keď
napočítal všetkých týchto ľudí, ktorým sa Pán Ježiš zjavil, hovorí, že a nakoniec sa zjavil aj mne. Hovorí, ja, ktorý som najmenší zo všetkých apoštolov, ale vlastne ešte pridáva k tomu, ja si vlastne ani nezaslúžim, aby som sa nazýval apoštolom. A to preto všetko, čo robil proti cirkvi, proti Pánovi, lebo prenasledoval tých, ktorí verili v Pána Ježiša, v tých, ktorí boli nasledovníci Pána Ježiša Krista. Pamätáme si však na ten príbeh, ako Pavel predtým, než sa stal horlivým nasledovníkom a apoštolom Pána Ježiša Krista, on bol horlivý prenasledovateľ. A máme tu človeka, ktorý si je vedomý tých svojich hriechov a ja verím, že do konca života nezabudol na túto skutočnosť, na toto, čo on robil. Ale práve toto vidíme, že mu pomohlo, aby hovoril o Bohu, ktorý mu zázračne prehovoril a ktorý mu ukázal, že chodí po zlej ceste. Táto celá situácia, celá lekcia pomohla Pavlovi, že by sa naučil niečomu. Na prvom mieste, aby sa stretol, keď sa stretol so zmrtvých stalým Pánom Ježišom Kristom, toto navždy zmenilo jeho život. A toto je to, čo aj v našom živote sa môže, aj má stáť. Že keď sa stretneme s Pánom Ježišom Kristom, náš život nemôže ostať taký, aký bol predtým. Lebo keď sa stretnem skutočným Pánom Ježišom Kristom, keď sa stretnem s Pánom, ktorý vstal z mŕtvych, keď si ja uvedomím, prečo Pán Ježiš trpel, prečo bol v hrobe, prečo zomrel na kríži, keď si toto uvedomím, keď sa pozriem na toto, si uvedomím, že veď to bolo kvôli mne. To bolo pre môj hriech, pre moju neposlušnosť, pre moju vzburu. Ja ako keby som bol medzi tými, ktorí ukrižovali Pána Ježiša Krista. Aj keď som tam nebol fyzicky prítomný, by sme mohli ľahko sa vyhovoriť, to vojaci boli, ktorí ukrižovali Pána. Alebo to Židia boli, ktorí ho vydali tým vojakom, aby ho ukrižovali. Ale skutočnosť je taká, že môj hriech je ten, ktorý spôsobil, že Pán Ježiš musel dať svoj život za nás. Keď sa stretneme s Pánom a keď si uvedomíme túto vec, náš postoj k životu, k svetu alebo k Bohu, môj postoj aj k hriechu sa mení. Veci tohto sveta sa mi začínajú ošklivieť. Začínajú sa mi hnusiť, až tak možno silné slovo by som použil, lebo si uvedomím, že pre tieto veci môj Pán musel trpeť. A ja potrebujem sa od tých vecí vzdialiť a prikloniť sa k Pánovi Ježišovi. A práve aj toto, čo apoštol Pavel tuto hovorí, môže byť pre nás veľmi vzácne slovo. On sám si je vedomý toho, že pretože prenasledoval cirkev, že preto on, aj keď prežil pozvanie, aby ho Boh poslal, aby zvestoval, aby kázal evanjelium, on sa cítil nehodný toho. Ale predsa len si ho Boh použil na veľké veci. A táto zvesť, alebo tento jeho príklad nám hovorí o tom, že bez ohľadu na náš život, na našu minulosť, bez ohľadu na to, čo som ja robil vo svojom živote, akokoľvek som hrešil, akýkoľvek som bol neposlušný a vzdorovitý, obeť Pána Ježiša Krista na kríži môže to prikryť, môže to odpustiť. Krv Pána Ježiša Krista to môže všetko obmyť. Ak som ochotný prijať odpustenie od Boha. Ak som ochotný sa pokoriť pred Pánom a vyznať, že ja sám sebe pomôcť neviem. A tu je ten problém. Pre mnohých ľudí toto je absolútne nepriateľné. Ja, že by som uznal, že som hriešný. Hovor ty to o niekom inom, ale nie mne. Veď ja predsa nerobím, potom môžeme vymenovať XY veci. Možno Pán prišiel a zomrel kvôli tomu aj tomu, ale nemusel kvôli mne. Veď ja som dobrý. A apoštol Pavel bol absolútne usvedčený zo svojho hriechu, ktorý bol naozaj veľmi ťažký v tom, že prenasledoval tých, ktorí patrili Ježišovi. A dokonca Ježiš, keď sa s ním stretol, on sa nepýta, prečo prenasleduješ
moje ovečky, prečo prenasleduješ tých, ktorí patria mne, ktorí vzývajú mňa? Ako sa ho on pýta? Prečo mňa prenasleduješ? Pán Ježiš toto dožíval veľmi osobne, že keď apoštol Pavel prenasledoval veriacich v Pána Ježiša Krista, to je ako keby prenasledoval priamo Pána Ježiša Krista. Rozumieme, ako vzácni sme v Božích očiach? Že Pán Ježiš si nás tak veľmi chráni, aj tak vážne berie, keď niekto útočí na tých, ktorí patria do jeho cirkvi. Pán nás miluje. A miluje nás takou veľkou láskou, že bol ochotný aj svoj život položiť za nás na kríži. A Pavel si toho bol veľmi dobre vedomý. Bol vedomý, že aj jeho hriech Pán odpustil. A jeho príbeh, jeho život nám môže posvedčiť o tom, že ak Pán odpustil Pavlovi, ktorý prenasledoval Pána Ježiša Krista, tak môže odpustiť aj mne. Nech som už čokoľvek vo svojom živote urobil, pretože obeť na kríži je tá, ktorá môže očistiť každý hriech, teda odpustiť každý hriech a očistiť nás od každej neprávosti, ako to Ján v svojom prvom liste nám zapisuje. Samozrejme, aj keď Boh je ochotný nám odpustiť, musíme si taktiež byť vedomí, že to neznamená, že následky nikdy neprídu za náš hriech. Je jeden taký príbeh, ktorý som počul a myslím si, že som možno ho aj raz spomínal, že bol jeden otec, ktorý mal syna, ktorý sa neustále hneval a mal problém s hnevom, a tak otec chcel pomôcť synovi s tým, tak mu povedal: vidíš tento plot? Za každým, keď sa hneváš, ty vezmi jeden klinec a zabi ho do toho plotu. A na tento spôsob si budeš uvedomovať, ako veľmi často sa hneváš, a potrebuješ sa snažiť, aby si tých klincov zabíjal stále menej a menej. A tak sa aj stalo, že on prijal radu od svojho otca a začal zabíjať tie klince do toho plota. A prišiel deň, kedy zo začiatku možno aj po 5 klincov zabíjal, 10 klincov, a potom prišiel deň, kedy ani len jeden klinec nezabil do toho plotu, lebo sa ani raz nerozhneval, ani raz nezhrešil. A pýtal sa otec, a čo teraz mám urobiť? Tak mu otec poradil, že každý deň, v ktorom sa ani raz nenahneváš, tak vyber jeden z tých klincov, ktoré si predtým zabil. A tak aj syn urobil. Klince začal vyberať a jedného dňa sa stalo, že v tom plote ani len jeden klinec neostal. Syn bol hrdý na seba, bol rád, že v istom zmysle zvíťazil nad problémom, ktorý mal vo svojom živote, ale mu otec potom poukázal na jednu vec. Áno, je to dobré a je to vzácne, že si zvíťazil, alebo že si sa zmocnil tohto problému, ale všimni si, uvedom si, že tie diery na tom plote ešte stále sú tu prítomné. A tie poukazujú na minulosť, v ktorej si nebol celkom poslušný, v ktorej si mal problém, v ktorej si hrešil. Následky v našom živote veľakrát prichádzajú, ostávajú. Pán ich neodstráni, aby nám zároveň boli takou pripomienkou, aby sme si uvedomili, čo máme za sebou. Ale zároveň nie v tom zmysle, že by nám Boh to natískal na nos, aby nám to natieral na nos, aby nám spomínal, že pozri, čo si urobil. Toto diabol robí, aj Boh na takýto spôsob to nerobí. Ale nám veľakrát necháva aj tie veci z minulosti pred očami, že by sme si uvedomili, aká veľká bola jeho milosť v našom živote. Keď si uvedomíme svoj vlastný hriech, aký bol veľký, tak si zároveň môžeme uvedomiť, aká ešte väčšia bola Božia milosť, za ktorú môžeme ďakovať a Pána oslavovať. A to je to, čo aj apoštol Pavel hovorí a zdôrazňuje, že Božia milosť je tá, ktorá je silná v ňom. Lebo on hovorí, že on sa namáhal a pracoval, slúžil teraz Pánovi, ale on hovorí, že ale nie ja, ale Božia milosť, ktorá je so mnou. Otázka, ktorú môžeme sami sebe položiť, je, že ako je to v mojom živote? Či ja prežívam, vnímam Božiu milosť, že by bola silná aj v mojom živote? Alebo možno dožívam, že ako keby Boh možno nemal záujem o mňa, ako mnohí ľudia žiaľ zápasia s touto práve otázkou. Má vôbec Boh čas na mňa? Má Boh vôbec záujem o mňa?
Na túto otázku máme veľmi jednoduchú odpoveď. Kríž. Keby Boh človeka nemiloval, keby Bohu na človekovi nezáležalo, kríž by sa nikdy nestal. Ku krížu by nikdy neprišlo, lebo prečo by Pán Ježiš dával svoj život za niekoho, za koho nemá záujem? Ale kríž a tá vysoká cena, ktorú zaplatil za nás, nám hovorí o veľkej Božej láske. O láske, ktorá je dokonca väčšia, než si vieme predstaviť, než vieme svojim rozumom obsiahnuť. Ak si toto uvedomujem, ak som toto pochopil, ak som toto uistenie dostal, tak sme vyzvaní, aby sme aj my, tak ako aj apoštol Pavel, išli a že by sme hlásali ďalej. A ak by nám niekto sa prihovoril v tom zmysle, čo ty mne ideš teraz rozprávať o Bohu, keď XY vec si urobil vo svojom živote. A veľakrát na takýto spôsob si diabol uistí, že nám zapchá ústa. Lebo nevieme, ako máme odpovedať na túto vec. A ja som si istý, že apoštolovi Pavlovi mnohí na takýto spôsob odpovedali. Čo ty ideš rozprávať nám tu? Ty si nás dovčera zabíjal a teraz nás tu ideš učiť. Bež odtiaľto. A tak aj čítame, že sa aj stalo. Čítame o to v knihe Skutkov. Ale apoštol Pavel bol tak veľmi usvedčený z Božej milosti, z Božej lásky, z toho všetkého, čo Pán Ježiš urobil, tak bol presvedčený z toho všetkého, že jemu nič nemohlo zapchať ústa. Dokonca aj keď zažíval aj stroskotanie lode, alebo keď ho zbili, keď ho nechali polomŕtvého niekde mimo mesta, keď ho dávali do väzenia, keď zažíval strašnú situáciu jednu za druhou, nič z toho nezapchalo jeho ústa, že by povedal, ja už končím, ja už viacej nehlásam evanjelium. Ale zdá sa, že ako čas postupoval, viacej a viacej bol ochotný, aby rozprával a zdieľal o tejto veľkej Božej milosti, ktorú sám zažil a ktorú chcel, aby zažili aj najprv Židia, ale aj okolité ostatné národy. A to môže byť aj naša odpoveď. Keby nám niekto na takýto spôsob odpovedal, by sme mohli povedať, že práve preto, že som hrešil, sa Božia milosť v mojom živote zjavila a ja po Božej milosti môžem byť, čo som. Ako to aj apoštol Pavel hovorí, že ale z Božej milosti som to, čo som. A jeho milosť nebola vo mne márna. Lebo ak uveríme diablovým klamstvám, ktoré nám hovorí, že čo ty ideš niekomu hovoriť niečo, veď pozri sa na svoj život, ako keby sme tým dali za diablovi právo, že Božia milosť bola márna v mojom živote. A apoštol Pavel hovorí, ale Božia milosť nebola márna v mojom živote. A nie je márna ani v živote každého jedného z nás. Zvesť evanjelia, ktorú apoštol Pavel niesol do končín vtedajšej rímskej ríši, je zvesť, ktorá doznieva až do dnes. O tom, že Pán Ježiš zvíťazil. Pán Ježiš žije a každý, kto verí v Neho, nezahynie, ale bude mať život večný a máme možnosť aj my spolu s ním vo večnosti žiť. Na takom mieste, kde ani bolesť, ani pláč, ani trápenie nemajú svoje miesto, ani smrť. Ale tá cesta vedie cez kríž. Na prvom mieste kríž, na ktorom Pán Ježiš musel dať svoj život, ale zároveň kríž, ktorý aj my musíme vziať, aby sme mohli nasledovať Pána Ježiša. On povedal, kto ma chce nasledovať, nech vezme svoj kríž, nech zaprie seba, vezme svoj kríž a nasleduje ma. Všetci by sme boli možno radšej, keby nám Pán povedal, nasleduj ma a budeš mať všetko, po čom túžiš. Tvoje brúško bude plné a tvoje srdce bude naplnené s najväčšou radosťou v každej chvíli. Len poď. Ale toto žiaľ nevraví Pán Ježiš. On sám prešiel cestou utrpenia, ale aj nás pozýva, aby sme ho nasledovali tými stopami, tými šľapajami. Ale jedna tu dôležitá vec, na ktorú častokrát zabúdame. Keď nás Pán pozýva, aby sme prechádzali aj cez toto údolie tmy, alebo cez vodu, cez oheň, cez proste ťažké situácie, keď nás Pán pozýva, aby sme išli cez kríž, tá dobrá správa je v tom, že On bude pri nás. On nás bude
podopierať, on nám bude pomáhať. On tou cestou už prešiel a ju veľmi dobre pozná. A preto, keď s ním kráčame, to je ako keď ideme na nejaké neznáme miesto, ale máme úplnú bezpečnosť, lebo cestujeme s niekým, kto už tam bol mnohokrát a kto pozná cestu lepšie, ako čo ju poznáme my. Keď dôverujeme v Pána Ježiša Krista, to je presne tak, že ideme na miesto, ktoré nepoznáme, ktoré nám bolo len čiastočne zjavené, ale ak poznáme Pána, ak veríme v Neho, nemusíme sa obávať, lebo On nás privedie bezpečne ku cieľu. A tak, ako by sme mohli zhrnúť, mohli by sme povedať následovné o posolstve Veľkej noci. Pre Ježišovo vzkriesenie my môžeme žiť v sile a zomrieť s nádejou. Veľká noc je o víťazstve. Je o láske, ktorá premohla nenávisť. O svetle, ktoré premohlo tmu. O milosti, ktorá premohla zákon. O pravde, ktorá premohla lož. O odvahe, ktorá premohla strach. O Bohu, ktorý premohol diabla. O živote, ktorý premohol smrť. Veľká noc je o prekonaní všetkého negatívneho, deštruktívneho a nezdravého. Je o prekonaní nešťastia, pokušení a víziev. Veľká noc hovorí o tom, že nie smrť bude mať posledné slovo v našom živote, ale Boh. Navyše, to posledné slovo bude dobré. Nie len, že veriaci budú žiť znovu, ale aj kvalita života bude lepšia, než sme si to kedy mohli aj predstaviť. Súčasťou toho veľkonočného posolstva môžeme byť aj my. Vtedy, keď aj my kráčame za Pánom Ježišom Kristom. A keď zomierame aj my svojim starým túžbám, svojim starým veciam. Keď moje staré ja odumiera a keď dovolím, že by Pán vo mne spôsobil nové stvorenie. Vtedy tento príbeh o Veľkej noci, o zmrtvých staní je aj náš príbeh. Pretože aj my spolu s Pánom Ježišom zomierame, ale aj vstávame z mŕtvych. Kríž, ako vidíme, je prázdny. Hrob je prázdny, pretože Pán Ježiš žije. On zvíťazil, Pán Ježiš žije. A nech od nás všetkých je mu neustále vzdávaná česť a chvála, ktorá mu patrí. Amen.